Čaute, dneska ja tancujem a títo dve hlasujú o mňa. Takže poďme na to. Idem sa ja natočiť. No takže, talent. Dávajte like a odber subscribe. Dobrý deň, ja sa volám Jolka, mám 18 rokov a bývam tuto pred domčekom a toto autičko je športové. Takže dneska si predstavíme našu hevitáciu, ktorá je prúta. Ale keď sa môžete akože vyskytnúť. Takže poďme na to. Ja sa vám Petra, mám 61 rokov a bude krásny deň, keď vás poteším a sami vám dám like. A ešte aj mne. Ja nemám žiadne lajky, takže prosím vás, dajte mi. Ja moc nenatáčam, takže Dobre, takže poďme na to. Ja som Bota. Mám 60 rokov. Ja som sa prirodila, keď som mala 8000 rokov. Ale keď som sa šprtla, tak ma mama vychovala až vtedy. Ja som si bušku šprtla. Vôbec som si negrtla, ale šprtla. Ale keď si grtneme, tak aj takto prdíme. Ale to není vážne. Lebo tak sa môže stať, že môžete vyhrať aj volačo. Viem, som šiši, ale vyzerá to jak opica. Viem, je to zvláštne, donesla mi mikrofón. No takže poďme spievať. Ja som Elička, mám 60 rokov a bude to o piesne Mária Anna Top. Takže ja som bola stará, ja som mala pieseň a nemala som nič. Ktorý pieseň, ale nemala som nič. Ale nemala som ani hovno. No tak čaute, kamarát. Hýbajte na bok, ale hýbajte na bok. Ale ja som viac šal. Keď som si šprtla, tak som si krtla. Keď si šprtneme, všetci od radosti. Takže šprtieme si od radosti. Dám talent. Dobrý deň na všetci. Ale keď si máme, ale konec tanecu. Lastovame. Toto je môj talent. Takže mám mikrofón. Ďakujem vám. Bola, čo som vyhrala, alebo nie? Áno. Ďakujem vám 500 €. Tady sromy na kúsky. Ja? No, ale je to dobré. Takže v ďalšom videu, keď chcete ďalšie video, tak vám napíšte dole do komentárov a ja nemôžete vyhrať volačo. Takže v ďalšom videu, čau! Čau, v ďalšom videu! Čau!